Ahojte, vítajte na kanáli Urob si sám. Dnes vám ukážem návod na zaujímavý vzor zlých stĺpikov. Je to verzia stĺpikov, zároveň je verzia V-čok. Ako vidíte, sú to trojice stĺpikov s takým prerušením, kde zapichujeme zasa v ďalšom riadku stĺpiky. No a ide to celé akoby vždy opačne, striedajú sa nám tie V-čka, raz sú z jednej strany dva stĺpiky, raz z druhej strany, ako budeme tú prácu otáčať. Je to taký nepokojný možno trošku vzor, ale zároveň pôsobí super zaujímavo a je krásny, vhodný na jar. Budem háčkovať s vlnou číslo 5 a s háčikom číslo 5. Začneme celý tento vzor reťazkou. Budem potrebovať na každý ten úsek 3 očka a navyše ešte 4 reťazkové očka na okraj, preto potrebujem násobok čísla 3 plus 4 očka. Takže násobok čísla 3 plus 4. U mňa to bude 16 očiek, 12 plus 4. To máme 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Takže 16 očiek, prvé 4 očka vynechávam, 3 sú kvôli výške, 1 je odstup. A v piatom očku začíname. Uháčkujem dlhý stĺpik, hneď vedľa neho druhý dlhý stĺpik, takže v jednom očku. Teraz urobím jedno reťazkové očko a urobím ešte tretí dlhý stĺpik do toho istého očka. Čiže tu máme 3 stĺpiky, 1 očko. Poradí 2 stĺpiky, 1 očko, 1 stĺpik. Dolu 2 očka vynechám a do tretieho v poradí uháčkujeme to isté. Dlhý stĺpik, druhý dlhý stĺpik, reťazkové očko a posledný dlhý stĺpik. Znovu dve očka vynechávam a do tretieho háčkujem stĺpik, ďalší dlhý stĺpik, jedno reťazkové očko a ešte tretí dlhý stĺpik. Dole znovu vynechám dve očka a urobím to isté ešte štvrtýkrát, preto sme mali 4x 3 očka. Na každú túto trojicu teda máme tieto očka. No a háčkujem znovu dva dlhé stĺpiky, reťazkové očko a jeden dlhý stĺpik, čiže tu bol okraj 3 očka a jedno očko bolo ako odstup. No a tu budeme končiť, ostali mi tu dve očka. Tu do toho posledného zapichnem háčik a uháčkujem jeden dlhý stĺpik. No a teraz mám dokončený prvý riadok tohto vzoru. Takže čo sme robili? Máme reťazku, ktorá sa skladá z násobku čísla 3 plus 4 očka. Ja mám 4x 3 plus 4, čiže 16 očiek. Do 5. očka od háčika som zapichla háčik, 4 som teda vynechala, no a háčkovala som 2 dlhé stĺpiky, reťazkové očko a ďalší dlhý stĺpik. Dolu som 2 očka vynechala, do nasledujúceho som robila to isté a takto, až kým som neprišla na koniec, tu mi ostali dve reťazkové očka, z nich posledné som použila na posledný dlhý stĺpik. Takže to je prvý riadok. Budeme pokračovať a druhý riadok začnem tromi reťazkovými očkami. Teraz nahodím a budem háčkovať dlhý stĺpik popod reťazku, ktorú som mala medzi tým samotným stĺpikom a dvomi stĺpikmi. No a tam uháčkujem to isté, dva dlhé stĺpiky, reťazkové očko a dlhý stĺpik. Tak, to máme prvú trojicu, alebo teda prvé V-čko. No a takto budem pokračovať ďalej. Idem znovu do ďalšieho V-čka.
urobím dva dlhé stĺpiky, reťazkové očko a ďalší dlhý stĺpik. No a keďže som tú prácu otočila, bude to opačné. V každom riadku to bude zrkadlové. Toto bol prvý riadok, mali sme tam dva dlhé stĺpiky a po reťazkovom očku jeden stĺpik. No ale keďže sa to otočilo, vyzerá to, ako by tam bolo najskôr jeden stĺpik a potom dva a v riadku nad tým máme dva stĺpiky a potom jeden samotný. Tak toto budeme stále otáčať, čiže sa to bude stále striedať. Pokračujem do ďalšieho V-čka. Dva dlhé stĺpiky, reťazkové očko a tretí dlhý stĺpik. Opäť nahodím, idem do ďalšieho V-čka. Dva dlhé stĺpiky vedľa seba, jedno reťazkové očko a ešte jeden dlhý stĺpik, tretí. S týmto riadkom som tiež takmer hotová. Mám tu už 4 V-čka, čiže 4 trojce a tu okolo tejto reťazky zo začiatku tu príde ešte jeden dlhý stĺpik. No a tým sme ukončili aj druhý riadok. Ďalší riadok začnem znovu tromi reťazkovými očkami a budem zapichovať opäť popodreťazkové očko medzi tými stĺpikmi a stále bude takto ten vzor rásť. Čiže tretí riadok, tri reťazkové očka, otočíme a tu a tu má miesta na zapichnutie háčika. Ja budem pokračovať ďalej a budem to vzor ťahať vlastne do výšky, kým neuvidíte, ako vyzerá, hneď vám ho ukážem vo väčšej verzii. Tak a tu už vidíte väčší kúsok, ako som vám sľúbila, toto je 5 riadkov. Ten vzor má podľa mňa zaujímavý efekt tým, že je tam tá zrkadlová asymetria. Pôsobí to zaujímavo, napriek tomu, že je teda taký nerovnomerný, pôsobí veľmi pekne. Ten vzor je dosť dierovaný, vďaka tomu to ide relatívne rýchlo celé a tiež vďaka tomu je vzor vhodný aj na nejaké jarné alebo letné práce. Myslím, že by z neho bola pekná napríklad šatka, možno to aj spolu vyskúšame, uvidíme. Dúfam, že sa vám návod páčil, ak áno, nezabudnite na like a odber a uvidíme sa určite na budúce. Ahojte!